Buď 3-krát in. Informuj, inšpiruj, inovuj. Vzdelanie, prácu, život. Nalaďte si frekvencie U3V a inšpirujte sa príbehmi medzigeneračnej digitálnej univerzity. Sériu podcastov s názvom Buď Digi s umom pripravuje kreatívny tím Ústavu celoživotného vzdelávania Žilinskej univerzity v Žiline. Milí poslucháči, dámy a páni s otvorenou mysľou, sme radi, že ste si aj dnes klikli nielen na náš podcast, ale aj na hodnoty, ktoré spájajú generácie. Naša digitálna medzigeneračná univerzita je okrem digisveta aj o rešpekte, trpezlivosti, odvahe skúšať nové veci a ochote načúvať aj tým, ktorí mali síce detstvo bez Wi-Fi, no za to s veľkým príbehom. Poďakovanie dnes patrí všetkým, ktorí na tomto projekte spolupracovali, našim lektorom, odborníkom, účastníkom, mladým i starším, ale i vám, našim poslucháčom a priaznivcom, ktorí ste možno zapochybovali, zdvihli obočie, pýtali sa, alebo si rovno pri počúvaní povedali: a ja by som to skúsila. Vďaka partnerovi projektu Strednej športovej škole v Žiline má most medzi dvoma generáciami pevnú konštrukciu a veľa svetla. Je pred nami v našom balíčku podcastov ten posledný, záverečný. Posaďte sa a pridajte sa. Dámy a páni, počas 6 mesiacov sme nehovorili len o dátach, ale aj o dôvere. O tom, že prepojiť generácie nie je len pekná fráza, ale dennodenná, poctivá práca, ktorú tím digitálnej medzigeneračnej univerzity robil s láskavosťou a víziou. Dnes v štúdiu privítame autorky projektu, ktoré túto digitálno-ľudskú loď kormidlovali cez vlny technológií a medziľudských rozhovorov. Pani Luciu Hrebeňárovú, riaditeľku Ústavu celoživotného vzdelávania Žilinskej univerzity v Žiline, a pani Petru Laktišovú, vysokoškolskú učiteľku cudzích jazykov na Žilinskej univerzite v Žiline, intenzívne sa venujúcu problematike informačných technológií vo výučbe. Dámy, vitajte. Dobrý deň. Petra, ktorý moment v projekte ti najviac utkvel v pamäti? Bol to možno úsmev účastníka, zvedavá otázka od juniora, alebo technický problém, ktorý sa zmenil na zážitok? Momentov bolo naozaj veľa, takže vybrať len jeden je veľmi ťažké. Veľmi silno mi utkveli v pamäti a hlavne momenty, ako napríklad nalaďovanie sa účastníkov na seba navzájom. Začali si dôverovať, počúvať sa a spoločne sa učiť. Veľké nadšenie som taktiež videla aj u seniorov, keď objavovali možnosti umelej inteligencie. Často s takou radosťou a zvedavosťou sa stretávame skôr u juniorov. Zároveň bolo veľmi silné pre mňa sledovať ako lektorku, ako si obidve generácie postupne uvedomovali rôzne nástrahy online priestoru. A takéto momenty spojenia zvedavosti a spoločného učenia sú pre mňa najkrajšie zážitky z projektu. Teším sa, že si mala aj ty zážitok, čiže nielen účastníci, ale aj ty. Lucia, ak by si mohla digitálnu medzigeneračnú univerzitu posunúť ešte o jeden krok ďalej, čo by si chcela, aby bolo jej ďalšou kapitolou? Systematickosť a pravidelnosť. Pretože tak ako aj Peťka spomínala a ako sme počuli aj v tých predchádzajúcich podcastoch, medzigeneračná univerzita má obrovský zmysel. A naozaj to, že dve generácie spolupracujú, rozprávajú sa o veciach zmysluplných, ktoré na jednej strane považujeme za niečo, o čom sa rozpráva veľa a všade, na druhej strane pri tých osobných skúsenostiach a SMS-kách a mailoch, ktoré chodia každému jednému z nás. A mne napríklad prišla aj minulý týždeň správa, že mami, mám nový mobil, tuto je moje telefónne číslo, tak som len zdvihla obočie.
Takže naozaj tá téma, tá potreba rozprávať a pracovať s touto témou je extrémne dôležitá, nielen v rovine tej bezpečnosti, ale na druhej strane naozaj aj v rovine rozvoja technológií, ktoré sa stávajú našou každodennou, oni už sú našou súčasťou, ale je len o tom, ako ich my dokážeme využiť. Takže naozaj, aby sa medzigeneračná univerzita stala pravidelným prvkom, pravidelnou súčasťou, pravidelným elementom aktivít Ústavu celoživotného vzdelávania, aby sme v dobrom partnerstve s strednými školami naozaj mohli sa týmto témam venovať. No a ja sa teším, že ten projekt vlastne týmto vzdelávaním, týmto vzdelávacím blokom nekončí, ale čaká nás ešte tá druhá časť, ktorá zmapuje celé to polročné pôsobenie, a to aktívne vzdelávanie sa do generácií a umožní pripraviť jeden taký spoločný model, návrh, postup, ako môžu univerzity 3. veku takéto medzigeneračné vzdelávanie v oblasti digitálnych technológií aplikovať aj u nich. Takže tá odpoveď je naozaj, aby sa to stalo bežnou, každodennou, každoročnou súčasťou našich aktivít. Takže ja prajem, aby sa to stalo, aby sme vyslali správny vietor do tých našich plachiet, tej našej pomyselnej lode univerzity. Aké slová posolstva by ste odkázali dámy všetkým, ktorí stáli za projektom? Lektorom, účastníkom, mentorom, facilitátorom, partnerovi, donorom. Čo by ste im povedali z pozície človeka, autora projektu, ktorý bol pri tom od začiatku? Ja by som chcela poďakovať zo srdca všetkým, ktorí stáli pri projekte, kolegom, lektorom, účastníkom, či už to boli seniori z Univerzity 3. veku, alebo žiakom športovej školy Žilina, mentorom a partnerovi strednej športovej školy a zároveň aj donorovi nadácii SK-NIC. A to práve preto, že bez neho by sme tento projekt nemohli realizovať v takom rozsahu. Každý jeden z nás do toho vložil naozaj čas seba a práve vďaka tomu si myslím, že sme vytvorili niečo inšpiratívne, zmysluplné a krásne. No a ja sa vlastne zopakujem, naozaj všetkým patrí jedno obrovské ďakujem. Za mňa ako za človeka zodpovedného za celý ten projekt, obrovské ďakujem patrí jednak Peťke za tú spolutvorbu a ten nápad a príjemný tlak a posúvanie vecí dopredu, pretože bez toho by to nebolo možné. Veľké ďakujem patrí lektorom za presvedčenie a za do určitej miery odvahu ísť do tohto jedinečného projektu. Krajiny neznámej, ak ti poviem. Hej. Áno, presne. Pretože naozaj to, čo sme tušili a to, čo sme mali načítané a to, čo sme zažili na iných aktivitách medzigeneračných a to, čo sme vnímali v tých, to, čo nám dávajú tie technológie, sa naozaj tu do tých lektorských aktivít pretavilo. Takže veľké ďakujem za invenciu, za otvorenosť patrí lektorom. Veľké poďakovanie patrí našim facilitátorom, pretože boli to trošku pre nich neznáme vody. Prvýkrát sme sa stretli s takýmito pozíciami a vďaka skvelému vedeniu, vďaka kooperácii s lektormi, tá pozícia facilitátora v takomto type vzdelávania sa jednoznačne potvrdila ako veľmi dôležitá a myslím si a dovolím si tvrdiť, že neoddeliteľná súčasť takéhoto medzigeneračného vzdelávania. Účastníkom za chuť tvoriť, za chuť vzdelávať sa, za chuť komunikovať a počúvať druhú generáciu. Strednej športovej škole ako partnerovi veľké ďakujem za vôbec priestor, ktorý dokázali vytvoriť a boli ochotní tiež ísť do niečoho, čo im vlastne nebolo pre nich úplne známymi vodami a za tú dôveru smerom k nám a k tomu projektu, že teda naozaj vytvorili ten priestor, aby ich študenti dokázali prísť a kooperovať s nami. No a veľká vďaka patrí aj nadácii SK-NIC a za to, že vôbec že verili tomuto projektu a že rovnako tak vnímali zmysluplnosť vzdelávania dvoch generácií. Lucia, Petra, my vám ďakujeme,
za vašu inováciu, originalitu, poviem jedinečnosť, opakujeme to stále, ale prečo to nepovedať, jedinečnosť, prácu a cit, ktorý ste do toho vložili. Tento projekt ukazuje, že keď sa spoja srdcia a USB porty, tak vznikajú veci, ktoré majú zmysel. A to nie len v dátach, ale aj v životoch ľudí. Dámy, bolo nám cťou. Som vďačná, že som mohla byť pri tom od prvých myšlienok až po krásne spoločné zážitky, ktoré si všetci odnášame. Ďakujem, bolo mi cťou. Ďakujem a ďakujem naozaj za celú tú prácu a za všetky tie stretnutia a hlavne ten výsledok, ktorý je, myslím si, že v hlavách, v srdciach a verím, že to budeme môcť zdieľať ďalej. Takže veľká vďaka všetkým. Dámy a páni, dievčatá, chalani, priatelia a spoločníci na našich digitálnych cestách. Nezabudnite, prosím, že najdôležitejšie heslo je stále láskavosť. Do počutia pri ďalších podcastoch na našich frekvenciách U3V na jeseň roku 2025. Lúčia sa s vami Ľubica, Pali, Vlado a dnes autorky projektu Digitálnej medzigeneračnej univerzity Lucia a Petra. Séria podcastov Buď Digi s umom vznikla vďaka podpore fondu SK NIC a nadácii Pontis. Ďakujeme.